Tak Majo, čo by si zaprial všetkým ľuďom, ktorí budú vidieť toto video do nového roka? Všetkým ľuďom prajem veľa zdravia, šťastia, nech si užijú zostávajúce mesiace, ďalší rok a nech sa im nič zlého nestane. Výborne, ďakujeme. Veronika. No tak ja im prajem, aby si rok 2017 užili a aby bol 100-krát lepší ako rok 2016. Ďakujeme. Damika. Ja im prajem, aby boli všetci šťastní, zdraví a boli s tými, ktorých majú radi. Super. Tak ja im prajem, aby mali tiež takúto skupinu, ako sme my tu na, lebo každý vlastne sa máme navzájom radi a veľa zdravia a šťastia. Výborne. Ja vám prajem veľa šťastia a zdravia aj všetkého do nového roku 2017, aby bol oveľa lepší ako tento aj všetky pred ním. Všetko najlepšie. Dobre. Žite zdravo, jedzte avokádo! Dobre, ďakujeme. Ja im prajem úplne najšťastnejší rok 2017 a aby sa nevylili, keď budú písať do zošita, že 2016 a spreškodná sedmička. A tak proste, krásny rok im prajem. Ďakujeme, Terka. Dobre, ja sa pripájam ku všetkým. No. Ďakujem veľa šťastia, zdravia, ešte viac radosti, ako ste prežili v roku 2016. Ďakujem, Maruška. Ja to, čo všetci šťastie, zdravie, lásku. Ďakujem krásne. Čujeme vám, všetkým ľuďom dobrej vôle a nestvorenia. Zďaleka vám ideme, nový rok vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleheme.